začala natáčať. Ahoj, ja som Katka a chcela by som vám niečo zahrať na piane. A už ste asi pochopili, že na tom piane nič nezahrám, lebo to neviem, aj keď by som veľmi rada. Ale my vám ideme so spolubývajúcou ukázať akrobu. When I'm ready, I'll give you the sign. You can gather me up like a quilt. Tell my mother I tried, tell my cousin I lied. I was holding your hand out of guilt. Cause they never paid my way. I thought it, I never stole your heart. I saw it, I never knew my place. Anyway, they never paid my way. I thought it, I never stole your heart. I saw it, I never knew my place. Anyway. Prečo akrojogu? Jeden z zakladateľov akrojogy povedal, že akrojog robí silnejšie ženy a vnímavejších mužov. A ak teda chceme ostať rodovo korektní, tak robí silnejších ľudí a vnímavejších ľudí. No a čo viac treba, že? Keď vlastne denne prichádzame do kontaktu s ľuďmi a komunikujeme s nimi a proste nežijeme na tejto planete sami, tak je veľmi dobré jednak vedieť tých ľudí vnímať, ako to cítia oni, vedieť vnímať seba, ako to cítime my, ako to chceme my a čo sa nám vlastne páči a nepáči. A za ďalšie byť silný, vedieť, že to môžeme spraviť, že je to všetko v nás. A teda, či už budeme robiť tieto šaškoviny na koberci alebo nie, tak asi by som chcela priniesť tieto veci. Silnejších mužov nie. Veľmi rodovo korektný ešte raz, prosím. Silný. Super, to je tak. Cíti sa ako debil.